Bardejovský jarmok budú sprevádzať dopravné obmedzenia, ktoré potrvajú od utorka 22. augusta od 9. hodiny do pondelka 28. augusta do 14. hodiny na ulici Komenského až do 21. hodiny. Úplná uzávierka sa bude týkať ulice Dlhý rad, a to v úseku od križovatky ulic Mlynská Dlhý rad do križovatky ulic Slovenská Krátky rad Dlhý rad. Čiastočne uzavretá bude ulica Štefánikova od okružnej križovatky ulic Štefánikova, Tarasa Ševčenku, Mlynská do križovatky ulic Štefánikova, Dlhý rad. K čiastočnej uzávere dôjde aj na ulici Jiráskova od ulice Dlhý rad po križovatku ulic Komenského, Františkánov. Taktiež v časti ulice Komenského od ulice Jiráskova po okružnú križovatku ulic Mlynská, Komenského, Svätého Jakuba. Dopravné obmedzenia sa budú týkať aj časti ulice Hviezdoslavová od ulice Jiráskova po križovatku ulic Miškovského, Baštová. Rovnako tak časti ulice Kellerová od Dlhého radu po ulicu Hurbanová. Uzavretá bude aj časť ulice Partizánska v smere od parkoviska pri Atriu po ulicu Jiráskova. Vodičov čakajú dopravné obmedzenia aj v časti ulice Na hradbách, úseku od križovatky ulice Šteklová po výjazd na Radničné námestie. A neprejazdná bude aj časť ulice Radničné námestie v Bardejove. Náhradná obchádzková trasa bude vyznačená dočasnými dopravnými značkami a povedie nasledovne. V meste Bardejov od Starej Ľubovne do Prešova, z ulice Štefánikova po uliciach Mikulovská, Partizánska, Ťačevská na ulicu Kapitána Nálepku. V meste Bardejov od Starej Ľubovne do Svidníka, z ulice Štefánikova po uliciach Tarasa Ševčenku, Nábrežná, Kúpeľná na cestu ulice Slovenská, Bardejove. Okresné riaditeľstvo policajného zboru Bardejove preto žiada vodičov, ktorí budú prechádzať mestom Bardejov, aby venovali zvýšenú pozornosť vedeniu motorových vozidiel, prioritne využívali obchvat mesta a rešpektovali dočasné dopravné značenie.